pokiaľ tento svet je celý, rozumný, najlepší, tak všetko, čo je v ňom náhodou ešte aj zlé, nedokonalé, je tu len preto, že nakoniec je to určené k nejakému konečnému dobru. My sme ho volali guru, ale on o tom ani nevedel, ako jeho by to bolo naštvalo. Bondy zvolal takových v republice snad 7. V akcii Komúna je rozpracované undergroundové zaskupenie na cez Košic. To nebyl jenom takový banální generační protest, to byl radikální proces. Ideovou platformou tohto zoskupenia sa stal nesúhlas s oficiálnou kultúrnou politikou. To bola radosť žiť. Hovorí svetlo. Stále našu si zaujímalo nejaké samizdaty, nejaká muzika. Hovorí svetlo. Hráš a horí okolo teba izba. Bolo prikročené k vytipovaniu vhodných osôb, spolupráci a podstave v skupine. No a v podstate ako týmto skončil. Základy právneho štátu nepochybne už urobené boli. Susedia, kde sme bývali na Havličkovej, na nás plnuli daktori. Prečo nie je za Mečiara a tak ďalej. Smrť sa nás netýka. Hovorí svetlo. Jsem slabikou.